Chcel by som v tejto chvíli iba reagovať na video a na udalosť, ktorá sa udiala pred dvomi dňami v Ružinove, kde bezohľadná vodička naozaj šialenou bezohľadnou jazdou na veľkom Range Roveri, mimochodom známa tvár, alebo taká by som povedal skoro známa tvár z Facebooku, kde sa začína tak nejak aktivizovať a vystrkávať rožky. Bývalá miska, mimochodom ako misku už nepoznal nikto skoro z tie videá cez ten Facebook, kreľavých, nejakým spôsobom sa dopustila veľmi závažného skutku, a to je v podstate skutok vraždy, zabitia na prechode, alebo teda vlastne ani tam nebol asi prechod. Každopádne došlo k zabitiu 18-ročného dievčaťa, ktoré malo život pred sebou. A je to odsúdenia hodné vlastne z toho dôvodu, že tak nejakým spôsobom táto vec sa udiala. Udiala sa veľmi rýchlo. Nejak zo začiatku hneď prvý deň tajili, že kto vlastne bol šofér. Teraz sa to ukázalo, že vlastne je to táto kreľavých. A tá kreľavých v podstate sa tak snaží nejakým spôsobom poukazovať na nejaké veci. Riešila ich tam v podstate na Facebooku, len ukázalo sa, že viac je bezohľadná a pobláznená ako to, čo prezentuje na tom internete. A mňa mrzí to, že zomrela mladá baba, 18-ročná, sympatická dievčina, ktorá mala život pred sebou. Neviem si predstaviť, ako rodičia teraz reagujú na to, že bývalá miska im zabila dieťa. Každopádne to, čo som videla, mal som možnosť len zhliadnúť, vidieť na pár náhodných stretnutí túto osobu kreľavých, kde sa stretávala s takými veľmi, by som povedal, zvláštnymi mužmi na týchto stretnutiach, a vždy tam došla veľmi suverénne, veľmi arogantná, veľmi, ako by som povedal, svojská. V poslednej časti ju mali možnosť vidieť aj na tom, ako zachraňovala, či akože zobrala si za úlohu zachrániť umierajúceho Vajtera, a došla mu robiť nejakú útechu. Je otázne, akú útechu. A ani to nepomohlo. Vidíte, že smrť priťahuje smrť. Vajter, smrť ženy, veľmi záhadná, otázna. Táto smrť jeho ženy Andrej, následne on sa z toho zrúti a tak ďalej. On umiera následne, oživujú ho, neviem čo. Zrazu ona zabila človeka. Tak tu vidíte tú spojitosť, že smrť priťahuje smrť. No a je to vcelku zaujímavé, že takéto veci sa dejú, ale ja vlastne nechcem dneska ani riešiť. Ona bude mať teraz sama problémy so sebou. Táto kreľavých, ja si myslím, že ona bude umierať teraz sama, zažíva vôbec to, že bude to mať ako traumu do konca života, že čo spôsobila. A možno bude aj odsúdená, možno, podotýkam, lebo na Slovensku je všetko možné, že vlastne nikto z nami ešte nebol doposiaľ odsúdený za takéto vraždy. Či to bol Lipšic, či to boli ďalší proste, ktorí zabili niekoho na prechode, tak vlastne všetkým to nejako prešlo. A to je také zaražajúce, že vlastne to není prípad len jej. To je celkovo prípad dnešných žien, ktoré od svojich frajerov, milencov, nabíjakov, tatkošov dostávajú veľké drahé auta. Takzvané doslova trolejbusy, autobusy, kombajny. Proste tieto ženy jazdia za týmito volantami týchto obrovských autobusov, nazvime to. Všetky SUV-čiek, Mercedesov, Bavorákov a tak ďalej, tak ďalej. Snažia sa predbiať jedna pred druhou, nielen akože doslova v tom, že majú lepšie auto, aby si zavideli a aby boli proste, aby sa píšili tým, čo majú od svojich milencov, ale skutočne na križovatkách, na cestách sú bezohľadné a proste bezcharakternú jazdu predvádzajú. A ide o to, že vlastne aj s týmto kombajnom Range Roverom, ktorý mala táto kreľavých, tak vlastne ani nebrzdila. Vlastne tam to bolo, to dievča zrovnalo rovna zo zemou. Ano, zvalcovala ju. Tak ja si kladiem otázku, že prečo takéto ženy od týchto milencov, od svojich tartkošov dostávajú takéto auta. Žena by nemala mať takéto auto v rukách. A lebo poprvé nevie ho ovládať, nevie ho jazdiť, nevie s tým autom nejakým spôsobom žiť. Takže má to len na okrasu, a keď dojde k takéto krízovej situácii, tak nevie reagovať. Nevie ubrzdiť to auto, nevie ho ovládať a tak ďalej, tak ďalej. Čiže je to len dôsledok toho, že všetky takéto lacné dievčatá, všetky takéto kurvičky, ktoré dostávajú od svojich milencov tieto veľké, bohaté, drahé, luxusné auta,
sa potrebujú len predvádzať a namiesto toho, aby videli stopku, ktorá je niekde na prechode alebo pred prechodom alebo na križovatke alebo na vedľajšej ceste, tak vidia skôr stovku, ale nie tu na tachometri, ale tu, ktorá ich čaká niekde na hoteli a za ktorou sa musia šialene rýchlo, bezohľadne a bezducho ponáhľať a prefrčať sa z celé mesto, aby stihli na tom hoteli byť na čas, kde ich tá stovka čaká. A toto je veľmi smutné, že toto je zrkadlo dnešných, by som povedal, žien, ktoré sú napíchané, nabotoxované, vyťahané a v podstate predbiehajú sa jedna pred druhou, ktorá má lepšie, väčšie auto a ktorá môže onedlho možno zabiť aj vaše dieťa. A potom som zvedavý, ako budete reagovať mnohí tí, ktorých sa to bude dotýkať možno v tej chvíli. Takže zamýšľajme sa nad tým, možno teraz niekto bude hovoriť, že proste súdime, ale je to, ja len poukazujem na to, že nie len táto kreľavých, ale aj ostatné ženy, ktorým nepatria veľké auta do rúk a naozaj by mali byť ohľaduplnejšie za volantom. A to platí aj pre mužov, že by mali byť pozorní. Takže majme radšej viac na pozore tú stopku, milé dámy, milé ženy, ktoré teraz o vás je reč a vidíte sa v tom, v tých luxusných veľkých autách, v tých tankoch, v tých SUVčkách, v tých autobusoch, v tých kombajnoch, ktorými to valíte cez mesto. A radšej zabudnite na tú stovku, ktorú dostanete na hoteli, pretože život budete mať naozaj dobabraný na celý život a zaživa. Takže česť a pokoj tej zosnulej dievčine 18-ročnej a silu pre jej rodičov. Pekný deň.